Ahojte, ja som Veronika z projektu Naučená nespavosť a vitajte pri mojom ďalšom videu, kde sa budem venovať cestovaniu popri nespavosti. Takže dostala som od jedného alebo jednej z vás e-mail a ja som si čas z neho vystrihla a dala do dokumentu, aby som vám ho mohla prečítať. A Gabika mi píše: možno námed na ďalší video. Nespavosť mimo domu. Pre mňa sú dovolenky nočnou morou práve preto, že neviem spať v cudzom prostredí. Doma trpím nespavosťou iba počas stresujúcich období, napríklad kvôli práci, ale dovolenky sú obdobím, kedy nespím vôbec. A práve kvôli tomu odmietam cestovanie. Keď už niekam idem, každá noc je pre mňa naozaj veľkým utrpením. Neviem, či sa tohto niekedy zbavím. V auguste som bola prvýkrát v živote na dvojtýždňovej dovolenke a vyspala som sa jednu noc, asi tak 10. v poradí, keď som už bola naozaj extrémne vyčerpaná. Inak som fungovala v priemere na 2-3 hodinách spánku denne, aj to som ale považovala za úspech, že aspoň trochu som dokázala spať. Je možné pracovať s nespavosťou na dovolenke? Takže ďakujem, Gabika, veľmi pekne za tento námet. Je to veľmi bežná téma ľudí, ktorí sa trápia s nespavosťou. A pretože pri nespavosti sa cítime tak, ako sa cítime, absolútne nás vyčerpáva, sme unavení, nevládzeme fyzicky, psychicky a proste nemáme žiadnu radosť zo života, tak prirodzený dôsledok toho je, že prestaneme cestovať. Alebo v všeobecnosti nespavosť nás doslova oberá o akúkoľvek radosť, ktorú máme v živote. Akékoľvek záľuby, koníčky, všetko, čo robilo nás nami a čo nám dávalo zmysel do života, o to všetko nás tá nespavosť oberá. Čiže stane sa to, že, ako som spomínala, že prestaneme cestovať a paradoxne tým však dávame väčší priestor nespavosti. Avšak najprv musíme začať žiť a až potom sa spánok upraví, nie naopak. Veľmi často si myslíme, že budeme robiť veci, až keď sa vyspím, až keď budem dobre spávať, až keď budem v pohode, až keď bude toto všetko za mnou. Ale vtedy stále má ten spánok nad nami kontrolu a práve vtedy si tú nespavosť udržiavame, pretože to, ako sa cítime, dávame váhu len tomu, že v noci nespíme. Avšak my musíme všetko, o čo nás nespavosť obrala, opäť priviesť naspäť do toho nášho života a až vtedy začneme pokojne spánok. Spánok sa stane vedľajším produktom toho, že už v podstate žijeme náš život. Čiže keď ideme na nejakú dovolenku, na nejaký výlet, že teda sa rozhodneme, že tam ideme, tak čo sa tak všimla, tak väčšinou sa stanú tu dva scenári, jeden z dvoch scenárov. Že buď sme úplne rozptýlení a spíme oveľa lepšie, pretože sme nadšení z nového miesta, stretávame nových ľudí, ochutnávame nové jedlá, všetko je úžasné, nové, fantastické a kompletne zabudneme na to, že nespávame, že máme problém so spánkom, takže zrazu začneme výborne spávať. Ani nevieme ako, večer zaspíme, ráno sa zobudíme a ideme na ďalší prieskum nového miesta. Čiže to je tá prvá situácia. Druhá situácia, čo sa často stáva, je, že nespíme, sme úzkostní, výlet si neužijeme, že absolútne nás to zdeptá, že sme nespali. A je to pre nás veľmi náročné a vidíme to ako dôkaz toho, že trpíme vážnou nespavosťou a keď nespávame, nemáme šancu robiť nič iné. Avšak, keď si uvedomíme, že dokážeme fungovať aj napriek ťažkostiam so spánkom, je to posilňujúce. Spánok, alebo teda insomnia, tak nad nami stráca kontrolu.
Takže je veľmi nápomocné výjsť z tej našej komfortnej zóny, začať robiť to, čo nás baví, cestovať a nejak tak hľadať také tie iskričky radosti, ktoré sme zažívali kedysi z toho, čo nás bavilo, aj hoci momentálne sa necítime tak, ako by sme chceli. Takže teraz mám také 3 veľmi praktické tipy, ktoré mne pomohli tomu, aby som sa opäť prinavrátila k tomu, čo som tak veľmi zbožňovala, pretože pred nespavosťou, keď som mala od okolo tej 20-ky, 15 až 20, tak zbožňovala som cestovanie. Rada som cestovala, veľa som cestovala a bola to moja vášeň. Ale ako prišla nespavosť, tie dlhé roky, aj ak som aj išla na nejaký výlet, tak poväčšinou to dopadlo v podstate katastrofou, pretože som si to vôbec neužila. Bola som unavená, bola som vyčerpaná a zaujímavé bolo to, mnohí sa v tomto možno aj spoznáte, že keď ste boli s nejakou skupinou ľudí, tak ste na seba vytvárali ďalší nátlak, že ja sa musím predsa zabávať kvôli tomu, aby som zapadol, aby som nezaťažoval ostatných mojimi problémami, aby som bol v podstate na jednej vlne, tak ako tí ostatní. Čiže to bol len taký ďalší nátlak na to, aby sme lepšie spali. A ako už viete, možno, tak čím viac na seba tlačíme na ten spánok, tým viac nám ten spánok uniká. Preto som zostavila tieto 3 praktické tipy, tak začneme tým prvým. Prvá noc je vždy ťažká, ale nemusí predpovedať, ako budete spať alebo ako sa budete cítiť počas výletu. Toto bol pre mňa taký veľký aha moment, nejaké také uvedomenie, že ja si predsa môžem znormalizovať tú prvú ťažkú noc. Keď si to tak vezmeme, väčšina ľudí, ktorí ani netrpia nespavosťou, ktorí ani nevedia, čo je to chronická nespavosť, prvú noc, keď sú niekde inde, na nejakom hoteli, alebo celý deň cestovali a sú unavení, tak proste nespia. Hej, znormalizujme si tú prvú náročnú noc. A teda je to, ako som už spomenula, je to tým, že celý deň sme cestovali, sme nabudení, rozrušení, naše telo preteká adrenalínom, preto máme problém zaspať. A druhý dôvod, prečo nespíme, je náš mozog zapne všetky alarmy. Skenuje prostredie. Je tu nejaká hrozba, je tu nejaký problém, je toto v poriadku, je to tu bezpečné. Takže toto je veľmi taký dôležitý faktor tiež, že keď aj ľudia, ktorí možno aj celý deň necestujú, ale idú len možno kamarátke do vedľajšieho mesta spať, tak prvú noc tam nespia, pretože to prostredie je pre nich cudzie. Cudzie zvuky, iné svetlo, iná posteľ. Náš mozog všetko vníma, všetko skenuje a monitoruje. Čiže znormalizujme si tú prvú ťažkú neprespatú noc. A druhý tip je: vezmite si so sebou, čo vám pomôže. Niečo ako spánkovú prvú pomoc. Ja keď som začala už opäť prinášať do môjho života to cestovanie, tak vždy som bola vybavená. Moja spánková prvá pomoc bola vždy maska na oči, štuple do uší, potom čo to bolo? Meditácia a tabletka na spanie. Prvú noc najčastejšie všetko som použila. Všetko proste zalepené, oči, uši, meditácia predtým, tabletka, len aby som sa proste nejak dala do pohody a mala nejaký taký pocit, že keď veci pôjdu nejako zle, mám po čom siahnuť. A postupne, ako tie noci prechádzali, vždy som potrebovala o jednu vec menej. Ale aj keby som nič nepoužila, už len mentálne to, že mám to niečo po ruke, čo by mohlo pomôcť, podporiť ma, tak mi dodávalo nejakú takú odvahu
na to, aby som sa na ten výlet dala, aby som na to vykročila. Tu sa nebavíme o žiadnych spánkových snahách, tu neriešime to, že snažíme sa kontrolovať spánok. Tu si len vytvárame nejaký ten komfort pre nás samotných, v ktorom sa cítime nejak tak podporene. A po tretie, tá tretia vec, ktorá mi tiež veľmi pomohla, bola: vnímajte to ako tréning. Prvé výlety môžu byť náročné, ale postupne sa to bude zlepšovať. Toto je to ako keď chodíte do posilňovne. Možno nezdvihnete, neurobíte bench press hneď, 25 kg, ale začnete postupne. Čiže prvé výlety môžu byť len na víkend niekam, nemusíte ísť na tú 2-týždňovú dovolenku, môžete začať aj len tým, že nepôjdete na prespačku, ale proste začnete vychádzať z tej vašej komfortnej zóny. A to je proste vy sa začnete trénovať, začnete zväčšovať to okno tolerancie na ten diskomfort. Vy sa nemusíte cítiť úžasne, skvelé, perfektne, ale môžete nadobudnúť úžasné zážitky, ktoré akoby prekryjú ten diskomfort, ktorý ste zažili. Teraz moje skúsenosti. Ešte keď som trpela nespavosťou, nevedela som nič o takomto prístupe, rozhodla som sa ísť na Svetojakobskú púť do Španielska. Išla som v podstate len posledných 200 kilometrov, nejaký týždeň sme išli aj s kamarátmi a tiež som mala nejakú takú záchrannú tabletku so sebou, ale veľmi zle som tam spávala, bolo to také náročné, čo sa tohto týka, ale aj tak by som nemenila. Aj tak to bola pre mňa výnimočná skúsenosť, mala som úžasné zážitky, videla som inú kultúru, inú krajinu, mala som krásna skúsenosť to bola, a keď sme došli do Santiaga de Compostela, do tej úžasnej, obrovskej, nádhernej katedrály, bolo to pre mňa veľmi silný a pokorný zážitok, takže hoci to bolo nejak tak s tou príchuťou tej nespavosti, aj tak by som proste na tom nič nemenila. A ešte ďalšia skúsenosť, potom keď som išla na jednu takú z prvých dovoleniek, potom ako som sa zotavila z nespavosti, alebo začala som nejak zväčšovať tú moju komfortnú zónu, tak si pamätám, že od bodu, kedy som opustila svoj dom, až do bodu, kedy som prišla na ubytovanie, ubehlo asi 12 hodín. A večer, keď som išla spať, ja som bola tak rozrušená. Doslova som cítila ten hyperarouzál v mojom tele. A tú prvú noc som nespala vôbec. Takže keby som nemala vtedy tie vedomosti, ako som už vtedy nadobudla, tak by som sa z toho zlákla. By som sa vydesila, že teraz tá prvá noc predikuje, ako budem spávať a ako budem sa cítiť po zvyšok tohto výletu, tejto dovolenky. Ale keďže som už mala tieto vedomosti a znalosti a už som mala nejaké menšie výlety za sebou, tak som si to proste znormalizovala. Jasné, ja viem, čo sa deje. Mám hyperarouzál, pretože som bola rozrušená, možno aj nadšená, tešila som sa. Hyperarouzál nemáme len, keď trpíme nespavosťou a máme úzkosti a je to niečo negatívne. Hyperarouzál môže pochádzať aj z toho, že sme nadšení, že sa tešíme. Aj to je to ako dieťa pred Vianocami. Tiež nevie zaspať, lebo je také natešené, ale nemá proste nespavosť, proste sa tak teší. Hej. Takže som si tú prvú noc takto znormalizovala a ten ďalší deň bola som unavená, samozrejme, ale neznamenalo to pre mňa koniec sveta. A už po zvyšok dovolenky som spávala úplne v pohode, absolútne bez problémov.
Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. Toto sú nejaké také moje znalosti nadobudnuté pri prekonávaní nespavostí a cestovaní. Budem rada, keď mi napíšete do komentárov vaše skúsenosti s cestovaním, ako ste sa odvážili výjsť zo svojej komfortnej zóny, ako ste išli opäť cestovať, aké ste mali zážitky. A ďakujem vám pekne za pozornosť opäť a hádam sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte, čaute.